Čím viac sú tieto akupunktúrne body zablokované, tým slabšie, tuchšie a ťažšie budú nohy, čo vedie k zvýšenej únave. Tieto akupunktúrne body sa nachádzajú na stehnách a lítkach. Po 40. roku života, ak sú zablokované, pocítite celkovú slabosť a nehybnosť. Niektorí to dokonca pripisujú nedostatku vápnika. Dovoľte mi povedať, že môj priateľ užíva tieto živiny vrátane vápnika už 10 rokov, ale problém sa nevyriešil. Tento prístup je zásadne chybný. Ako náhle sú nohy zablokované, krvný obeh a prietok krvi sú úplne narušené. Očakávať, že sa stanú silnejšími, je nemožné. Preto je našou prvou prioritou vyriešiť tieto blokády. Dnes sa s vami podelím o metódu, ktorú usilovne praktizujem už 28 rokov a pomohla som najmenej 10 000 ľuďom. Tieto metódy sú bezpečné a účinné, najmä pre ľudí stredného a staršieho veku. Netreba chodiť do parku na prechádzky alebo behať. Netreba sa naťahovať. Stačí cvičiť doma 5 až 10 minút denne a budete vďační svojmu učiteľovi. Táto metóda sa zameriava výlučne na uvoľnenie a výživu nôh. Vyžaduje si masážny nástroj na nohy. Vyberte si model s 26 valčekmi. Po druhé, rukoveď musí byť ergonomicky navrhnutá pre pohodlné uchopenie. Po tretie, bez ohľadu na obvod nohy, ak máte hrubšie nohy, všimnite si vynikajúcu elasticitu. Jednoduché, dôkladné nosenie stimuluje celú oblasť hornej časti stehien. Tlakové body sú veľmi presné. Napríklad pozdĺž vonkajšieho okraja bodov 1, 2 a 3 a pozdĺž vnútorného okraja bodov 1 a 2. Predné svaly sú definované, zatiaľ čo zadné svaly, ako napríklad chodidlo, sú umiestnené. Po prevrátení nohy pocítite okamžitý pocit úľavy. Okamžite sa budete cítiť uvoľnený a s jasnou hlavou, pretože problém bol vyriešený. Keď sa zlepší krvný obeh, živiny sa účinne obnovia, čo vedie k pokračujúcemu